tam plniť rôzne úlohy, ako sú napríklad niečo preskočiť, podliesť, preliesť a môžete tam aj niečo prenášať, napríklad piesok vo vreci a tak ďalej. My ideme do súťažnej kategórie Competitive, ktoré je od 10 do 13 rokov. A štartujeme o 14:05. Takže takto to tu vyzerá. Takže dostali sme takýto náramok, štartujeme o 14:05 a červenú čelenku, ktorá je vlastne v kategórii Competitive, preto je červená. Tak ideme na to, držte nám palce.